Dneska, prepáčte, že som vypol, ale musíme Mareka otestovať. Tak pozerajte. Ale... Ani neviem ako. Je tam jedna gulička. Ani jedna. Je tam? Ani jedna. Teraz. Pozerajte. Toto je spadla. Ale ukážte mi kúta. Kurva, dobre. To bolo otestované, lenže môj brat sa netrafil práve, že? A strašne to bolo... Toto musím vidieť.